Dnes tu budem len takto ležať a nič nerobiť. Počúvajte, môj príbuzný, dnes je svadba Johna Pokemona. No a? Čo není môj príbuzný? Ale je, to je môj nevlastný syn. Takže donzite, svadba začína o 0,5 hodinu. Ahojte. Tak potom super. Sa môže ísť vyblázni. Tak sme tu. Ako ste nás zavolali? A lepšie oblečenie nemohlo ísť. To je to. Už začnite ten obrad. Beriete si túto ženu za manželku? Yes, sir. Beriete si tohto počestného muža za manžela? Áno. No, výborne. Všetko hotové. Zabudol som, že ste teraz manželmi. Tak, čaute. Že si nemohol lepšiu vybrať. Však moja rodina už teraz šalie. What? Everybody is spokojný. Leno ja to ťa prosím. Žiadne návštevy u nás, dobre? Dobre, dengi. Si, no vidíš. Poďme, začína sa party. No, konečne sa vyšantím. Čo má znamenať toto? Radšej pustím vám čo lepšie. Najlepšie v mojom živote!